Synod Games patria medzi autorské štúdia, ktoré sa neboja experimentovať s témami a 27 Spooky Pumpkins je toho dôkazom. Ako už samotný názov napovedá, pôjde o automat, ktorý spája klasické ovocné symboly s temnou halloweenskou atmosférou. A výsledok je prekvapivo zábavný. Hra kombinuje tradičný trojvalcový formát s originálnymi funkciami, ktoré dokážu poriadne zamiešať karty. Ak máte chuť na trojvalec s fajn bonusovkami, pozerajte ďalej. Grafické spracovanie na vás okamžite dýchne tou správnou halloweenskou atmosférou. Ak máte chuť práve na takúto hru, 27 Spooky Pumpkins vám dokonale uľahodí. Herné prostredie vás zavedie na strašidelný cintorín, kde medzi hrobmi a pavučinami svietia tajomné tekvice. Práve tie sú dominantným prvkom hry a zároveň symbolom tých najväčších výhier. Zaujímavý kontrast k temnej atmosfére vytvárajú ovocné symboly, čerešne, slivky, hroznočí, citróny, ktoré pôsobia ako pripomienka klasických automatov, ktoré všetci poznáme. Animácie sú dynamické, najmä pri aktivácii špeciálnych funkcií, keď sa na valcoch rozžiaria tekvicové symboly a pridajú hre poriadnu dávku napätia. Všetko je navyše podložené veľmi fajn zvukovou kulisou, ktorá v správnej chvíli vie aj pekne vystrašiť. 27 Spooky Pumpkins je trojvalcový online automat s 3 symbolmi na valci a pevne danými 27 výhernými líniami. Ide teda v podstate o klasiku, ktorá sa na prvý pohľad môže zdať jednoduchá, no skrýva viac, ako si človek myslí. Hra má nastavený rozsah stávok od 2 centov až do 1000 eur, čo umožňuje zahrať si ako rekreačným hráčom, tak aj tým, ktorí majú radi vyššie riziko. Maximálna výhra dosahuje až 270 000 eur, čo predstavuje 270 násobok maximálnej stávky. Na trojvalcový slot si myslíme, že je to veľmi solidný strop. Cieľom je tá zdánlivo najjednoduchšia vec, prepojiť na niektorej z výherných línií aspoň 3 rovnaké symboly, respektíve akékoľvek 3 tekvice. Keď sa to podarí, vyhrávate. Ovládacia schéma je rovnaká ako v ostatných modernejších Synod automatoch. Vyššiu stávku si nastavíte vľavo dolu, žiaľ stále musíte klikať na maličké tlačidlá plus a mínus. Všetko ostatné dôležité je vpravo dolu. Tu nájdete trojicu tlačidiel Spin, Autoplay a MaxBet. Predpokladáme, že využívať budete najmä prvé dve. Je už na vás, či preferujete manuálne točenie valcami, alebo to automatické. Veľmi dobrou správou je, že bonusov na trojvalec vôbec nie je málo a ešte sú aj pomerne zaujímavo a dynamicky spracované, takže nás potešili hneď dvakrát. Príjemným lákadlom základnej hry je asi symbol kotlíka, ktorý slúži ako mystery symbol. Ak sa objavia na výhernej línii aspoň 3 takéto symboly, okamžite získavate náhodnú výhru v hodnote od 2-násobku až do 100-násobku stávky. Na pohľad jednoduchá funkcia, no zároveň prináša prvok očakávania. Nikdy totiž neviete, aký multiplikátor vás čaká. Skutočné napätie však prichádza s bonusovou funkciou Respin, ktorá sa spúšťa pri výhernej kombinácii tekvicových symbolov. Ak sa na valcoch objavia 2 tekvice, tieto symboly zostanú uzamknuté a zvyšný valec, či valce, sa opäť roztočia. Vzniká tak šanca získať ďalšie tekvicové symboly a tým aj vyššiu výhru. Respiny pokračujú dovtedy, kým sa pridávajú nové tekvice, čo dokáže vytvoriť veľmi napínavé momenty. Tekvice sú samozrejme najcennejšími symbolmi. Sú 2. Ružová a modrá tekvica ponúkajú rovnakú hodnotu, 100-násobku stávky pri trojici symbolov. Zaujímavé ale je, že sa tieto symboly dajú kombinovať. Pri takejto kombinovanej výhre môžete získať 50-násobok stávky. No a nakoniec, ako je pri hrách od Synod Games dobrým zvykom, ani v online automate 27 Spooky Pumpkins nechýba funkcia Gamble, respektíve riziko. Tak ako skoro všade inde, aj tu ide o to, že po úspešnom výhernom kole môžete svoju výhru znásobiť alebo stratiť. To už podľa toho, ako sa vám bude dariť v minihre, kde musíte trafiť správnu farbu karty. Skúsení hráči vedia, o čom hovoríme, tým menej skúseným odporúčame si tento adrenalinový prvok určite vyskúšať. 27 Spooky Pumpkins je video online automat, ktorý spája 2 lákavé veci. Klasickú jednoduchosť a halloweenskú tematiku. Napriek tomu, že ide o trojvalcový automat, hra pôsobí sviežo vďaka mystery symbolu a respin funkcií, ktoré držia hráčov v napätí. Ak máte radi rýchlu akciu, atmosféru plnú strašidelných efektov a k tomu ešte aj potenciál na pekné výhry, tento slot od Synod Games by ste mali určite skúsiť. Najlepšie online herný svet hier na www.nike.sk, kde je hra na vyskúšanie k dispozícii aj úplne zadarmo. Tak si poďte po tekvícach.